to odvete, ale čo teraz predviedol, je na stopéra. Priam neuveriteľné, Lukáš Štetina vo vnútri pokutového územia po prihrávke Kristiána Koštrnu vystrihol nožničky ako z katalógu, ktoré veríme, že budú zapísané v trnavskej histórii. Tak to bude taký znelkový gól, ale on sa absolútne správal ako dobrý hrotový útočník v tom priestore. Výborne si odskočil, ešte si tam trošku tak správne, jemne odsotil braniaceho hráča, ale úplne, jak bol vidieť teraz, že tá obrana...